Tak čo, všetci tu na Pixel, dneska si povieme niečo o zemiakoch. Kvôli tomu, že je to jedna strava, ktorú dokážete získať doskoro. Ja mám stále smolu, že vlastne stále to získam a potom nevedel som s tým, čo robiť, ale je to nakoniec aj dobrá potravina. Kvôli tomu, že ako to získame? Môžeme to získať normálnym farmáčením. Máme 2,6% pravdepodobnosť, že sa to stane. Stále lepšie je, keby to bol Dragon Fruit alebo nejaké lepšie zeleniny. Ale napriek tomu môžeme to aj takto urobiť a keď už tu budeme mať, tak to využijeme. A môžeme sa pozrieť i hneď v prvej várke. Máme jeden zemiak. Ako získame viac zemiakov je, že vlastne nakrmíme to vtákovi a tým pádom získame semiačka, z ktorých budeme mať stále už potom zemiaky. Vidíme toto, po tejto seeds a takto môžeme rozšíriť našu farmu. Ale teraz sa pozrieme, že na čo, ako to budeme používať. Keď sa pozrieme, štandardný zemiak pridáva 12,5 hunger, minus 3 health, minus 5 sanity. Čo je mizerne málo, ale keď to upečieme, môžeme si všimnúť, pridáva to 25 hunger a 20 health. Čiže jednoduchý, veľmi rýchly healing item, ktorý... Vidíte, 6 som vytvoril, i hneď som získal. Potom ho môžeme farmať a máme bezproblémový healing, nemusím zbierať ani hríby, ani iné veci. A takto pekne dokážeme to upiecť. Čo je len vlastne upečený, ale môžeme z toho vytvoriť aj nejaký recept, napríklad. Čo môže napríklad byť creamy potato puree, ktoré potrebuje dvakrát zemiak, upečený alebo normálny, takisto vlastne cesnak a potrebujeme nejaký filler. Ale filler nemôže byť meso, ryba ani Twix. To znamená, že napríklad môžem tam dať ľad. Počkáme. A keď sa pozrieme, pridáva nám 37,5 hunger, 20 health a 33 sanity. Čiže museli by ste ešte vypestovať cesnak, ale potom už ten jeden cesnak som mal. Čiže ten jeden cesnak, keď som začal, mohol som ho nakrmiť tohto tu a vďaka tomu vlastne mohol som získať cesnakové semiačka a začať pestovať. Keď sa pozrieme, tých 33 sanity je veľmi dobré. Ďalšia možnosť by bolo urobiť kebab. No, hovorím tomu kebab, ale je to... Volá sa to Fancy Spiraled Tubers. Potrebujeme na tento recept zemiak, twig a potom dvakrát filler okrem mesa. To znamená, že keď tu nebude meso, tým pádom môžeme... Čiže ja môžem to urobiť napríklad takto. Nemôže byť dvakrát twigs. No vlastne môže byť dvakrát twig, jak je máme tu. Len nemôže byť viac. A vidíme toto tu. Takisto vlastne to mohlo byť zemiak, dvakrát twig a nejaká zelenina. Teraz keď sa pozrieme, pridáva to 37,5 hunger, 3 health, ale 15 sanity. Kvôli tomu, že nie vždy máte prístup k tomu cesnaku a reálne na to som potreboval len jeden zemiak. Jeden zemiak, dvakrát twix a nejaký filler, čo môže byť aj berries. Dobre, potom ďalšie recepty sú už len špecifické pre Varliho. Na tento recept budeme potrebovať dvakrát zemiak, jedno vajce a nejaký filler. Ale musí to byť jedlé a nemôže to byť meso. To znamená, že napríklad ľad, alebo zelenina, alebo berries. A vďaka tomu sme vytvorili puff po tejto soufflé. Čo keď pozrieme sa v porovnaní, tento špecifický pre túto postavu soufflé je horšie ako to, čo vlastne môže vytvoriť každý s cesnakom. Lebo toto tu pridáva 37,5 hunger, 20 health a 15 sanity. Čo vidíme, rozdiel je to sanity. A potom máme ešte jeden špecifický pre Varliho recept. A na tento ďalší recept budeme potrebovať jeden zemiak, dvakrát Nightmare Fuel a jedna cibuľa. Vďaka čomu sme vytvorili toto, Grim Glet. Keď sa pozrieme, má to len 25 hunger, 1 health a 5 sanity, ale má to špeciálnu schopnosť a to je, že sa vymení sanity a health. Čo podľa situácie môže mať výhody alebo nevýhody, kvôli tomu, že keď umierame, je možno lepšie prehodiť. Prípadne keď máme málo života, dokáže nás to zachrániť, alebo keď chceme loviť Nightmare Fuel, Nightmare, chceme sa ich zbaviť, tak vlastne by sa to dalo. Ale zdá sa mi, že vďaka tomu získali sme nové informácie. Dúfam, že sa vám to páčilo. A uvidíme sa moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť.
Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.